Takže zdravím vás, kryptonisteri, na mojom videu a na mojom kanáli Crypton. veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. Toto video robím pred hokejom, mám kopec, ale že kopec správ aj na oldcoiny. Chcem spraviť video, len sa to proste nedá. Chcem si užiť trošička aj šampionát. Čiže ak sa mi podarí, tak to spravím možno dnes, zajtra, ale najväčší predpoklad je, že by sa to mohlo celkovo spraviť až cez víkend, keďže máme tu fakt, že zo pár zaujímavých správ a celkovo dosť podstatných správ, keďže tento market už dávno nie je len a len o bitcoine, aj keď bitcoin má najväčší vplyv na kompletne celý market. Dobre, dneska máme, ale teda teda hlavné správy sú po väčšine o bitcoine a o iných kryptomenách alebo kryptoprojektoch. Dobre, čo sa týka marketu, máme tu progres 1% smerom hore, bitcoin za posledných 24 hodín v pluse 0,9% zatiaľ si sedí teda nad hodnotou 27 000 dolárov a to konkrétne na 27 34 dolárov, úplne šialený posun. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu je Render Network skoro 20% progres smerom hore Synthetic Network Optimism ktorý bude mať nejaký Upgrade, Bellatrus Bella alebo nejako, takto sa to volá AV, XRP, hej, celkovo dosť pozitívne správy, všetko to tu mám tu na, len proste nestíham o tom informovať. Čo sa týka najväčších e, lúzrov, tak tu máme Toncoin, Radix a to je prakticky všetko, keďže tu sa už potom blížia nejaké tie stablecoiny, ale zatiaľ teda nejaké extrémne prepady nie sú, ale čo nie môže byť, keďže tu máme jednu zásadnú vec a to konkrétne Bitcoin. E, ja, ako viete, upozorňujem každý deň, robím pat, e, Patreon post, e, tam prakticky prakticky upozorňujem na kompletne všetky veci. A tu na, uh, si môžeme všimnúť jednu veľmi dôležitú vec, čiže Uh, jednak zatiaľ sme teda toto, čo sa deje práve teraz, nie je úplne najpozitívnejšie, ale zase ani príliš veľmi extraberýž. Ako som to rozprával, patronom, Proste nemali by ste riešiť príliš veľmi nič, len taký ten trojholník, ktorý sa tu na uh, vyskytuje, a to je práve táto hodnota rezistencie, ktorá je podporovaná 30 čiže pl plná hodnota rezistencie je 27 700 dolárov a následne supportová línia 26 330 dolárov. Pokiaľ nebrejkneme cez jednu alebo cez druhú úroveň, uh, bol by som skôr tak neutrálne postavený voči tomu danému čartu a hlavne teda využíval to, čo nám ponúka market. Zatiaľ toto odmietnutie, ktoré prichádza teraz, aj keď nemôžeme rozprávať, že táto sviečka je ešte negatívna, aj keď je brutálne červená, ale ten pohyb tu nie je nejaký katastrofálny, hej, to je prakticky len 400 dolárový pohyb, čo na Bitcoine sa dá vyriešiť za zo pár minút, hej, ak je tam tá volatilita, ale zatiaľ teda je naladená negatívne, je vo vyklesávaní, bude veľmi negatívne, alebo teda bude to negatívne, ak zatvoríme pod hodnotou 20 jednotky, čo je na hodnote 27 300 dolárov, ale nebude to žiadna katastrofa, pokiaľ sa držíme nad tými danými 200 kami, čiže úplne najjednoduchšie sa na to pozerať, vidno, že aj napriek tomu, že sme zatvorili na hodnotu 20 jednotky, nemáme energiu a silu proste preraziť tú hodnotu 27 700 a sme zdrážaní smerom dole. Čiže využíva to, čo nám market ponúka prakticky. Teraz trošička treba ísť na taký ten feeling cez ten vä väčší time frame a prakticky hľadať nejaké tie vstupy, či už na long alebo na short. Um, Dobre, čiže veľmi jednoducho, ak prídu nejaké šialené zmeny, tak určite o tom budem informovať, ale skôr si teda všímať ten trojholník, ktorý sa nám tam vytvoril a nič iné. Hej, netreba si nejako príliš veľmi komplikovať život, hlavne čo sa týka tradingu a proste využívať uh, fakt, že to, čo nám prináša ten market, čiže zhruba hej, len a len e, tento scénar, alebo len toto proste sledovať, zatiaľ sme jednoznačne v takomto, e, v takomto kanálíku e, hej, ako náhle príde breakdown alebo break up a bude tam potvrdenie aj na ADX, môže to byť celkovo veľmi pozitívne, zatiaľ teda signálna línia na 12 hodinovke nasmerovaná smerom a dole a je plne pod kontrolou medveďov, čiže vidno, že tu medvede majú nejakú tú dominanciu, hej, ale tu je boj medzi bykmi a medveďami o túto mali hodnotu a uvidíme potom, že kam sa Bitcoin poťahne. Čiže môže to byť celkovo zaujímavé. Preto práve treba byť na markete. Hlavne čo sa týka altcoinov, tam je to celkovo divoké. Dobre, poďme teda na správy, ktoré možno nepotešia úplne maximalistov. Vyzerá to tak, že prvá transakcia nebola vykonaná práve hej, Bitcoinom, čo sa týka tých dvoch píc. Hej? Čiže ako viete, prvá transakcia na Bitcoine vznikla, kedy nejaký típek si kúpil hej, mám taký pocit, že peperovné picu dvakrát a, a zaplatil za ňu 10 tisíc bitcoinov, hej, čiže hmm, celkovo dobrá suma, niekto zarobil, keď teda nepredal, ale vyzerá to tak, že možno to predsa len nebola prvá eh, transakcia a prvá, prv, prv, prvý nákup eh, a prvý predaj, eh, pardon, eh, práve, ktorý sa so uskutočnil Bitcoinom. Čiže vyzerá to tak, že niekto vyhrabal konkrétne eh, Vert Verdheimer uh, vyhrábal uh, to, že možno predsa len Satoshi nebol nejako príliš veľmi extrémne negatívne naladený na to, aby sa Bitcoin sieť využívala na kompletne všetko. Tento článok prichádza, alebo je taká narážka na to, že tie ordinals, veľa ľudí ich odsudzuje, veľa ľudí uh, tých maximalistov nechce, aby, boli, uh, aby bolo niečo kompletne, hoď čo uh, vybudované uh, na Bitcoine a prakticky chcú hej, ísť tou právou víziou, čo príliš veľmi viacero veci takých tých menších vecí, napríklad ako je tento daný článok, nenaznačujú tomu, že Satoshi bol nejako tak maximalisticky zameraný ako nie a ako máme teraz tie dané myšlienky maximalistov. Čiže vyzerá to tak, že tvorca Bitcoinu ako takého bol celkovo otvorený myšlienke NFTčok, alebo teda, hej, vtedy ešte sme nevedeli ten daný názov, že to bude NFTčka, ale čo sa prakticky udialo, že vyhrábal UDI, UDI, no, ten týpek, proste vyhrábal túto konverzáciu, ktorá sa uskutočnila na Bitcoin Talk, kde je prakticky e, Saburin e, ten chcel predať e, za 1 dolár fotku za 1 dolár fotku vtedy to predstavovalo 500 bitcoinov 500 bitcoinov za jednu fotku, hej teraz, kto, každý by každý, aj, za, aj za 5 bitcoinov hoc, akú fotku eh, si môžete predať a každý by bol veľmi rád, čiže eh, vtedy ten jeden dolár predstavoval 500 bitcoinov a následne tu nám udávali také tie eh, rády že eh, ako to vlastne spraviť eh, ako by sa to dalo aká je to fotka a následne tu na, si môžete všimnúť, že písal aj Satoshi hej, čiže eh, founder hej, eh, Satoshi a následne dával aj takúto odpoveď, že ako by to bolo najlepšie spraviť. Čiže nie idem to riešiť, že on čo vlastne tam popísal, že vytvoriť si novú peňaženku statickú IPčku a tak ďalej a tak ďalej. To je úplne jedno, ale vidno že bol celkovo dosť otvorený tej danej myšlenke. Čo sa týka tejto danej transakcie, nevieme ju príliš veľmi potvrdiť, skrz toho, že nejako, hej, všetci teraz hľadajú, ktorých zaujíma táto daná téma a to už mám taký pocit, že stalo pred dvoma dňami. Všetci hľadajú tú fotku, že? Čo to mohla byť za fotka? nejaké informácie k tomu ale transakcia 500 bitcoinov sa udiala v, vo februári 27, 24. februára roku 2010 tu nás sa o tom bavili zhruba nejakého 29. januára čiže možno pokiaľ zistil, že ako sa to všetko robí, tak by to celkovo dávalo logiku, že práve táto daná suma tých 500 bitcoinov mohla byť prvou transakciou, ktorá sa kedy vykonala, alebo nejaká platba čo sa bitcoinu týka, čiže toto by mohlo, akože nezvratilo by to úplne svet, ale celkovo taká tá myšlienka, že um, Satoshi nejako nebol negatívne, že postavený, že by tam mu nadával, alebo že proste Bitcoin sa nemôže využívať a práve ešte aj navrhol, že toto môže byť pra a ten, ten, ten jeho návrh, ktorý dal uh, napísal, že toto môže byť štandardná cesta toho, ako budú ľudia využívať uh, Bitcoin na globálne platby, čiže úplne šialenstvo a táto transakcia by teda predbehla o necelé tri mesiace uh, tú transakciu, ktorá sa vykonala, prvá transakcia ktorá sa vykonala, čo sa týka platby hej, na bitcoine za tie dve pice, hej, 10 tisíc bitcoinov, tak vyzerá to tak, že možno to predsa len nebola prvá transakcia. Čiže to je taký celkovo fakt, že Treba si uvedomiť, že Satoshi odišiel, myslím si, že doskoro z toho projektu a nemohol vyjadriť svoj vlastný názor, že ako to on vlastne vidí, ale zase na druhej strane možno je to celkovo pozitívum skrz toho, že nemáme žiadného lídra čo je aj dobré, aj nedobré uh, na Bitcoin sieti. A prakticky ľudia si zvolili, alebo teda developeri si zvolili, že ako to bude najlepšie spolu s komunitou. Teraz tá komunita, čo sa týka toho určovania smeru Bitcoinu. Nemá už až také slovo, by som povedal, hej, ale je to môj osobný názor, ak sa mýlim, tak mi to určite dajte vedieť, ale myslím si, že vynikajúca veľmi zaujímavá správa, hej, uh, ak ste, ak Maxík, hej, ako sa k tomu postavíte, ak ste oldcoinista, ako sa k tomu postavíte, keďže Ordinals, uh, myslím si, že odpalili úplne Bitcoin sieť, ale ten potenciál je tam fakt, že obrovský, aj to využite Bitcoin uh, chainu, aj keď viacerí chcú, aby to bolo čisto a čisto len toho value. Dobre, uh, Ledger... <laughs> Ledger si ja už, no Normálne. Mám ho tu na rozmýšľam, že či to nespravím e, taký istý návod, ako spravil jeden típek na Twitteri. E, Ledger si proste vykopal menšiu dieru pod sebou, hej, keď oznámil to, e, to recovery um, a ten, ten ich sip, subscription a, a vykopali si menšiu dierku. Hej, ale následne teraz, keď ľudia začali dosť hejtovať, že tento update je celé zlé úplne, hej, že sa to ne, proste, nemalo by sa to, takéto veci stávať, eh, tak proste Ledger si povedal, že musíme to nejako obhájiť a eh, musíme obhájiť ten recovery systém a vykopeme si pod sebou ešte väčšiu eh, jamu hej, no, už si rovno začneme kopať hrob, hej, že už to nie je len jama, o ktorú sa potkneš, ale vykopeme si pomaličky hrob, keďže eh, oni mali ema a ja som mám eh, AMA, hej, Ask me anything a práve tam zaznela veľmi zaujímavá vec od developera a to je práve konkrétne, ideme ho teda citovať. Čo povedal týpek, ktorý prakticky má riadiť ledger ako taký, ktorý má slúžiť ako trezor. A on sa vyjadril, že technicky technicky povedané je a vždy bolo možné napísať firmware, ktorý uľahčuje extrakciu kľúčov. Vždy ste dôverovali ledgeru za že takýto firmware nenasadí. Či ste to vedeli alebo nie, akože toto povie type, ktorý má sa starať o to, aby toto dané zariadenie bolo neprekonateľné a napíšu, alebo teda majú možnosť vytvoriť firmware. Áno, e, nikto to proste, nikto to neočakáva, že to spravíte, ale takúto hlášku vydať, e, proste môžete si zakopať tieto dané zariadenie, lebo toto od Ledgeru nebolo úplne najideálnejšie. A tu bola aj jedna taká chyba, akože myslím si, že stále sú v poriadku tie, e, tieto zariadenia, nemyslím si, hej, že by mohol nastať, alebo teda nastať nejaký problém, môže, či už pri Ledgeru alebo pri Trezore, hej, to zase nemôžeme povedať, že nie, ale v, z tohto technického hľadiska, hej, Ledger je vynikajúci hlavne v tom, že viete ho využívať na rôzne olty, čiže čo sa týka Ledgeru, tam to, ten veľký boom bol aj skrz toho, že dávali tam veľmi rýchle updaty a napojenia na ostatné e, siete, kedy e, Trezor je a skôr bol teda zameraný viac čisto a čisto na Bitcoin, čiže ja som to mal takto rozdelené, e, len rozmýšľam, že či budem užívať toto dané zariadenie. a či tento daný bull market, alebo toto obdobie, nezačnem sa pozerať na nejaké iné možnosti, ktoré budú možno lepšie, hej? ktoré možno budú dôveryhodnejšie, keďže určite práve takýmto daným výrokom strácajú dôveru, aj keď, hej, v, to, v jednom má pravdu, hej, že mali sme dôveru v Ledger, tak by sme mali mať aj naďalej, ale... Úh, ľudia mali dôveru aj v jedného takého fúskatého pána, hej, a ako to dopadlo, hej, čiže no. E, dobre, e, a hneď jeden typek na Twitteri spravil nový manuál na nový manuál, ako používať Ledger Nano a zúba asi takto, hej. Čiže, no, Veľa ľudí to tak cíti. Ja, ja zatiaľ som ho nerozbil, ale proste, hej, takúto hlášku spoločnosť nemala vyplniť. Aj keď viem, že kvôli čomu spravili práve takúto možnosť, ten recovery systém. Uh, Skrz tých možností, ktoré má Ledger, tie Ledger tie, alebo teda tie spoločnosti, ktoré majú hardwareové peňaženky, alebo teda vyrábajú hardwareové peňaženky, tak tam je jeden obrovský problém, že ako náhle uh, jeden klient si kúpi takéto zariadenie, či už Ledger alebo uh, Trezor, tak tým pádom teoreticky majú vybaveného klienta. Hej, čiže koľko je ľudí na svete, koľko ľudí používa kryptomeny. Čiže tam je dosť obmedzený market, lebo... Teoreticky vy nepotrebujete viac zariadenia, stačí vám jedno, hej, aby ste tam nasúkali strašne veľa vecí. Čiže oni musia hľadať spôsob na to, aby získali to mesačné predplatné, ktoré by stálo XY dolárov a následne z toho by mohli žiť. Keby mali 100 alebo milión klientov, hej, každý im platí napríklad po 10 dolárov mesačne na to, aby využili práve tento daný systém, čiže mohli by fungovať, žiť, následne investovať do zariadenia, zlepšovať tie svoje zariadenia, ale no... Hej, keď vidíte, že e, tudy cesta nevede, tak nebudem to ešte aj obhajovať, lebo e, volili sa fakt, že neviadrovať k tejto danej veci. Dobre, poďme teda na ďalšie zaujímavé články. Dajte mi vedieť, čo vy si o to myslíte, lebo takú drámu, akože už tu dlho nebola taká dráma a hej, dlho som nevidel takto si kopať e, v, v svoj hrob a ešte ho e, ďalej aj e, prehlbovať. Jordan Peterson povedal, že Bitcoin je iba iba jedinou alternatívou. Hej, je to jediná alternatíva na Sibrisíčka. Sibrisíčka proste sú realita. Akože v niektorých krajinách už sú realita, už sú testované, už sú skúšané, napríklad Čína. A vo viacerých krajinách proste budujú pilotné projekty, robia sa viaceré transakcie, skúša sa tam ten systém, že ako by mohli fungovať Sibrisíčka. Európa chce prakticky do roku 2024 mať pilotný projekt. Mám taký pocit, že je to ten dá alebo 20, 25. Um, čiže, hej, tie CBDC vyzerá to tak, že proste budú realitou a Jordan Pritier som práve rozpráva o tom, že Bitcoin je jedinou alternatívou skrz toho, že proste nedá sa skorumpovať. Hej. Nie je tam žiadna korupcia, byrokracia, nič také. Proste Bitcoin robí to, čo má robiť a to je to, že keď raz odošlím transakciu, tá, tá transakcia tam proste dorazí. Hej. E, jasné, čo sa týka globálneho meritka, proste tam veľa by sa muselo vychytať, ale proste nie je manipulovateľný skrz toho, že je to fakt, že jediný, keď sa pozráme na nejaké platobné systémy a Bitcoin robí, hej, prakticky pretransferová dáta, uh, tak je to jediný globálny systém, ktorý je decentralizovaný, hej, keďže je to jediná globálna, globálna globálny platobný systém. Akože, hej, keď sa pozrieme aj na iné altcoiny, tak áno, budíš niektoré viac, niektoré menej, ale v tomto má Jordan Peterson veľkú pravdu a toto je ďalší napríklad taký spúšťač a taký obrovský plus Bitcoinu, keďže v roku, stále každým rokom, každým bear marketom, každým bull marketom proste nájde sa niečo nové na Bitcoine, čo fakt dáva enormne veľký dôvod na to, aby ste začali rozmýšľať nad kumuláciou Bitcoinu alebo nad kúpou Bitcoinu. A hej, niekedy to bolo Store of Value, následne čo ja viem, digitálne zlato, hej, čiže Bitcoin tých nálepiek má strašne veľa. A t každá tá nálepka, hej, digitálne zlato, um, hej, Store of Value, hot, čo si len spomeniete, ak, čo vás dotlačilo k tomu danému Bitcoinu, uh, tak... Uh, stále je to pravda, stále je to čas pravdy, stále tam niečo na tom je a toto je obrovská pravda, si myslím. Toto je práve jeden z tých takých dôvodov, ktorý by mohol dohnať ľudí k tomu, aby zainvestovali niečo do Bitcoinu, keďže vy potrebujete aj opt-out nejakú vec skrz toho, že proste tu na vám aspoň nebude nikto rozkazovať, že čo môžete, čo nemôžete, či musíte utratiť peniaze, alebo nemusíte utratiť peniaze, keďže keď prídu Sibirisička, tam prakticky môžu byť naprogramované tak, že budete ich mesiac mať na účte a žiadne sporenie, proste budete ich musieť naspäť vložiť do systému, aby e, teda naša ekonomika rásla, alebo aby market fungoval. Čiže aj e, tie CBDC sú totálna katastrofa, rozprával som o tom x krát a práve tu na je nový narratív, čo sa týka Bitcoinu, e, Bitcoin kúpi, hej, e, čiže celkovo dosť pozitívna vec pre Bitcoin. Dobre, mining difficulty, alebo teda hash rate e, narástla úplne do šialených hodnôt e, a následne aj Bitcoin difficulty proste narástá, hej, keďže sa posunie smerom hore. Uh, mining, uh, pardon, hash rate, Bitcoin hash rate je v úplne na novo time high. Toto šľape ako blázon. Vyzerá to tak, že proste minery sa naspäť rozbiehajú a začínajú investovať do týchto daných mašiniek a následne ich aj zapája, čo je celkovo vynikajúca a skvelá správa. Čím silnejší a čím väčší hash rate, tým lepšie skrz toho, že proste minery sa naspäť zobudzajú v tomto danom markete a možno sa dostávajú už aj do nejakých zaujímavých čísel. Hlavne aj vďaka tým ordinals určite im to pomohlo, čo sa profitov týka. Následne prichádza americká spoločnosť US Bitcoin Corporation alebo teda Bitcoin Corporation a tí podpísali viacročnú zmluvu, že budú hostovať 150 tisíc mining rigov na minovanie Bitcoinu, kde viacero spoločností sú zahrnutých, napríklad ako aj Marathon Digital, takisto ešte aj um, Viace, viaceru krajín, no, nie Nord-West, ale e, Decimal Group, Tesla, Watts a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tých spoločností alebo tie spoločnosti sa spoja na to, aby mohli alebo teda, aby táto spoločnosť mohla hostovať 150 tisíc zariadení Bitcoin mining rigov, čo je celkovo skvelá správa. Ďalej tu prichádza takisto skvelá správa, aj keď, no, je to taká správa, hej. Bit digital oznámil, že bude expandovať svoje mining zariadenie a to konkrétne budú, už nebudú expandovať v Amerike, ale pôjdu na Island, alebo teda na Island s tým, že um, je, ten dôvod expanzie je určite, že veria tomu danému systému, lebo prečo by ste expandovali, keďže tá, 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 tá ich nárast bude to, že chcú nainštalovať práve na Islande nových 2,5 tisíc zariadení, ktoré kúpili, hej, čiže jedn, jednak sa budú rozrastať táto daná spoločnosť, ale čo sa týka prechodu na Island, akože myslím si, že je to skvelé, hej, že prejdú na Island skres toho, že tam sú asi lepšie um, podmienky na ťaženie bitcoinu, um, minimálne čo sa týka tepla, ale je to hlavne kvôli tomu, že proste. Amerika proste nie je príliš veľmi najcrypto-friendly teritorium aj pre minerov, alebo pre investorov. Čiže, ale celkovo, keď sa na to pozrieme z tohto daného pohľadu, hej, že prechádzajú len na Island, to je úplne jedno, kde to budú ťažiť a expandujú hej, a budú rozširovať svoju Bitcoin mining farmu, je to len a len skvelá správa. Dobre, takisto vynikajúca správa prichádza od Bitcoin Lightning spoločnosti Lightspart, ktorí vydali sdk -čka, alebo teda Software Developer Kit na to, a ten software developer KID je na to, aby vytvorili spoločnosti, alebo je určený pre spoločnosti, pre biznici, pre veľké korporácie, na to, aby si mohli vytvoriť svoju vlastnú Lightning Spark peňaženku. Čiže toto môže posunúť práve tú adopciu Bitcoinu smerom dopredu a hlavne teda Lightning platby, čo je celkovo takisto skvelá správa, keďže chceme mať čo najviac možností a hlavne teda sa pozerať na biznisy a obrovské organizácie, aby mohli implementovať Bitcoin Lightning network napríklad, hej, alebo celkovo aj on-chain. Čiže toto je vynikajúca správa celkovo, hej, čím ľahšie to bude, alebo teda oni o tom rozprávajú, že bude to super jednoduché, čiže bodaj by to aj tak bolo, hej. Ja som to zatiaľ teda um, neskúšal, ale dúfajme teda, že prídu len a len pozitívne ohlasy a že uvidíme tú adopciu pomaličky raz, čo sa pladeb týka. Uh, dobre, máme tu blockchainovú advokátsku advokačnú skupinu, ktorá prakticky bojuje o to, aby sa schválili nejaké pozitívne kryptoregulácie, alebo teda kryptoregulácie v Amerike. Ej, oni nerozprávajú o pozitívnych, mám taký pocit, že veľa Američanov a veľa spoločností už chce, aby boli nejaké zákony, hej, či už pozitívnejšie alebo negatívnejšie, e, ale každý chce, aby tam nejaké regulácie, jasné regulácie boli minimálne, čo sa krypto spoločnosti týka. Jasné, že krypto retailery tí proste by boli úplne najradšie, ak by neboli žiadne pravidlá, ale hej, to vidíme, že sa príliš veľmi nebude dariť jednoznačne, či už v Európe alebo v ostatných krajinách aké regulácie prídu. Vedeli sme o tom, hej, proste e, tomu sa nevyhnú ani v Amerike, ale zatiaľ e, najhoršie na tej Amerike to, že Proste nie sú tam tie zákony, hej. sec hovorí, že sú, nie sú, hej, proste len pokutujú každého. A práve preto táto organizácia, The Chamber of Digital Commerce, tak tí napísali list kongresu, alebo teda volali kongresu na to, aby usporiadali, alebo teda, aby vytvorili Digital Asset Blockchain Technology Solarium Commission, alebo teda komisiu, hej, v preklade Komisia solária pre digitálne aktíva a technológiu blockchain. Prečo Solarium? Tu na to tak krásne popisujú, že práve tá komisia by sa mala starať o to, aby prišli nejaké kryptoregulácie a aby sa zreguloval ten daný market um, a uh, celkovo hej, aby sme išli v, v, vpred s kryptoreguláciami lebo upozorňujem na to, že viacero uh, kryptospoločnosti alebo viacero spoločnosti, ktoré môžu hej vyzdvihovať Ameriku, čo sa technologických spoločnosti týka, proste odchádzajú hej, a úplne sa im vyserú na hlavu. A už keď raz odídu, ako som ho rozprával, proste tam sa už nevrátia. Čo je zaujímavosťou je, že to Solarium, alebo ten názov Solarium, bol počas studenej vojny, kedy Eisenhower vytvoril projekt Solarium, ktorý sa mali starať práve o národnú bezpečnosť počas studenej vojny. Hej. Čiže taká celkovo zaujímavosť. Dúfajme, že teda kongres konečne chytí to nejako za lebo toto, čo sa robí v Amerike a čo robí SEC, je totálna katastrofa. Minister financií v Pakistane uviedol, že nikdy nebude krypto legálne, alebo teda zlegalizované v ich krajine, skrz toho, že oni sa práve teraz dostali z šedého, šedého listu, alebo grey list od Financial Action Task Force a následne to im príliš veľmi nedovoluje sa pozerať práve na kryptomeny, aby sa zase nedostali do, na, na ten čierny zoznam, alebo Šedý zoznam, čiže hej, zase upozorňujú a rozprávajú o tom, že by krypto mohlo byť celkovo aj zbanované, skrz toho, že sa využíva na nelegálne veci. No čiže hej, dúfajme, že teraz zmenia názor, ale hej, mám taký pocit, že to je to úplne jedno, lebo teda nezakázali Bitcoin. Čo je ale negatívna správa je že Binance e, končí v Austrálii. Vyzerá to tak, že e, to bankové spojenie tam príliš veľmi nemajú. Čiže hej, aby som to upresnil, len to bankové spojenie stratili. Čiže oni nekončia, môžu fungovať aj naďalej v Austrálii, ale oznámili svojim používateľom, že proste e, majú problém, e, mali problém s nejakou treťou stranou, s issuerom, ktorý im robil providera, bankového providera, hej, e, sa volal Zepto, e, s tým, že z dňa na deň sa proste ukončí tá spolupráca a ľudia nevedia robiť výbery ani vklady cez bankový účet. Čo je stále ešte možné, je nabíci si krypto účet na, cez kreditnú alebo debetnú kartu, ale hej, mám taký pocit, že Austrálčania sa pozerajú aj na to, aby mohli vyťahnuť peniaze. Čiže túto možnosť nebudú mať už na Binance Austrália. Čiže dosť taká negatívna správa. Následne práve tento Liquidity Goblin napísal, že Austrália práve zbanovala, alebo teda oddelila Binance od bankového účtu alebo teda bankového spojenia, čo je dosť veľký problém a že ktorá krajina bude ďalšia. Hej. Čiže to je takým tým negatívum, čo sa týka tých centralizovaných spoločností, že môžu byť odstrihnuté kompletne od, alebo teda tie centralizované spoločnosti, ktoré sú zamerané na krypto, môžu byť odstrihnuté od tradičného sveta, od reálneho sveta a tam bude trošička väčší problém s adopciou. Zase preto treba si skúšať aj nejaké peer-to-peer -peer možnosti, ktorých je fakt, že dej. Zase, hej, Bitcoin ATM mašinky, takýto problém napríklad môžu vyriešiť rôzne, Peer-to-Peer -peer burzy to vedia vyriešiť, vyrieši. len hej, to volum je tam dosť malé a nie je to také easy ako keď napríklad využívame hej takéto centralizované spoločnosti čo sa týka nákupu alebo výberu um, pozitívnou správou je že Binance integrujú uh, alebo teda TradingView platforma hej najpoužívanejšia platforma čo sa týka tradingu um, tak bude uh, integrujú Binance aplikáciu čiže budete vedieť robiť priamo nákup uh, uh, hej spot trading budete vedieť uh, robiť práve cez TradingView čiže len si to prepojíte s burzov ja už sa na to teším ešte som to zatiaľ neskúšal len si proste vytvorí Prepojíte si z úč účet a následne budete vedieť tradovať cez trading vy, čiže nebudete musieť dokonca chodiť ani na Binance, čo môže byť dosť brutálna správa a dúfame, že to indekruje aj viacero alebo že budú integrované aj viaceré uh, burzy, napríklad ako Bybit. Uh, čiže poďme teda na ďalšiu a poslednú správu. Um, musíme sa dostať naspäť do takej tej reality. Myslím si, že ten market nevyzerá úplne najhoršie, aj keď zatiaľ teda Bitcoin is going to zero aspoň dneska. Hey, čiže my tu máme nejakú dosť obrovskú stagnáciu, ale ako som hovoril, z toho weekly pohľadu a perspektívy, my sme tu viac trošička naladení bullish, hlavne cez tú danú peknú price akciu, ktorú sme tu mali, zatiaľ teda nemôžeme rozprávať ešte o nejakom bull markete, skrz toho, že tu máme kritické levely, od ktorých sme boli odmietnutí, zase to predchádzajúce také najsignifikantnejšie high bod bol až na hodnote 46 400 dolárov, čiže my nemôžeme byť extra bearish, nemôžeme byť extra bullish práve teraz, hej, čiže skôr takéto neutrálne naladenie a práve tento daný článok nám to aj potvrdzuje že Um, áno, viem, že všetci by chceli, aby proste Bullrun, hej, včera som robil video, že on-chain data naznačujú proste, že Bullrun už začala a začneme odpaľovať. Áno, ono to časom určite, dúfajme teda, že príde, veď už nie, veľa času ostáva na to, aby sme zažili halving na Bitcoine, ale vidno to aj práve na dátach, že zatiaľ teda ľudia sa tu príliš veľmi nehrnú do tohto daného marketu um, Z toho, hej, že možno sú aj nejaké iné problémy, možno teda ich až nez zaujíma, tak ten Bitcoin hype, crypto Hype, pokiaľ sa nespustí nejaké dlhodobé šialenstvo a vidno to aj na týchto daných dátach. U, udiala sa Bitcoin konferencia, Bitcoin konferencia sa koná každý rok, je to v Miami, mám taký pocit, Bitcoin 2023 event kde sa zúčastnilo uh, me, uh, oproti minulému roku, uh, oproti minulému roku tam bolo 35 tisíc ľudí a teraz tam prišlo iba 15 tisíc ľudí. Čiže tu na minimálne na tejto danej vzorke, bez toho, aby sme robili nejaký survey, nám to ukazuje, že zatiaľ nie je tu nejaký taký šialený hype, ako to bolo v minulosti. Zase, hej, môže to znamenať aj kvôli tomu, že tam sú po, proste šialené sumy za tie dané uh, lístky, ale... Hej, vidno, že proste zatiaľ hej, máme tu tých istých ľudí, ktorí tu boli a netreba ešte nejako slepo dúfať v to, že proste zajtra na pozajtra alebo do konca roka proste odpalíme úplne dekel. Skôr treba byť pripravený na to, že môžeme sa ťahať na týchto daných hodnotách ešte dosť dlhú chvíľku a preto treba byť proste taký mať mindset naladený, že nemusím si ešte hľadať nejaké to Lambo, lebo možno budem mať ešte príležitosť nakumulovať nejaké kryptomeny a Lambo na Lambe sa budem voziť možno na ďalšom cykle. Čiže toto by bolo dnešné video Uvidíme sa v ďalšom videu a čaute